Ďakujem, že si to vzala za svoje a potom všetko hlás, ako to dopadlo. Dobre. Dobre? Dovidenia. Pán Kanát, pani Kanátová, je dôležité, aby ste sa porozprávali o tom, čo sa stalo. Musíte to rozobrať spoločne. Tu nie je čo rozoberať. Moja žena je obyčajná šlapka. Nie. Vaša žena vás podviedla. To z nej nerobí automaticky šlapku. Ako pre koho? Čo je? Čo sa deje? Nie, to je len upozornenie, že už mám zapnúť práčku. Ja teraz nič nestíham, ten systém. Ja neviem, ako to celé dobehne. Aký systém? Systém, ktorý mi vymyslel on. Ja som chcel svojej žene iba pomôcť. Viete, ona je strašná chaotička a ja som trošku puntičkár, takže som jej pripravil nejaké pripomienky a kalendáre, aby si lepšie zadelila čas. Ja som to robil pre ňu. Vieš, ako si ma tým zviazal? Mne je zlé zo všetkého toho súperenia s časom a zo všetkého toho pípania. Snažila som sa žiť tak, aby som všetko stíhala, aby som to zvládla, ale to sa nedá. Keď sa na teba pozriem, ja nevidím milujúceho manžela a muža, po ktorom túžim, ale vidím muža, ktorý mi manažuje celý život. Lea, takže ty si ma podviedla, aby si sa vzbúrila? Ja som ale vôbec netušil, ja som ti chcel iba pomôcť. Lea, prečo si mi to nepovedala? Pretože som chcela byť pre teba dosť dobrá, ale ja nevládzem. Chcem byť opäť aspoň trochu sama sebou. Tak všetky kalendáre vymažeme a pripomienky zakážeme a... Ja chcem byť iba s tebou. Ja chcem byť s tebou.